sme už boli a sme tu zas. 3 prakticky zvonku identické rodinné domy, jeden z nich predaný, aktuálne 2, už teraz dokončené. 2, nie? 2, dobre. Tak, uvidíme, čo bude dnu, poďte sa na nich pozrieť. Jeden s kuchyňou, no a druhý bez. Kúpeľný benátsky štuk ladený do striebornej farby, no ale čo by ste povedali na napríklad zlato? Tadá! No i co? Zagrá pán kapelušky? Podlaha? Ty už, ten podlaha sa mala vymeniť. Tu so. Vypány. Jedno vecko. S čokoládkou. Ten už bez čokoládky. Len 13 km alebo 12 minút autom od krajského mesta Prešov v obci Podhorany. Úžitková plocha 115 m2 plus 24 m2 terasy, ktorá je výborne orientovaná, takže o výhľady a hrbu slniečka nebude núdza. To všetko na pozemku o výmere 720 m2. 3 priestranné obytné izby, oku lahodiaca kuchyňa spojená s obývačkou, svetlá a priestranná chodba, veranda s hosťovským WC a samozrejme ešte aj plnohodnotná kúpeľňa k tomu. K domu vedie súkromná prístupová cesta, ktorá počíta s osvetlením a chodníkom a momentálne je už vo výstavbe. Ak sa vám ponuka týchto 2 rodinných domov páčila, neváhajte nás kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom sa dozviete o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.